pretože pre nás je 600 dropov niečo úžasné, ale potom tu máš Španielov, ktorí tie populácie majú namlátené na niekoľko tisíc. Samozrejme niekoľkonásobne väčšia krajina a tak ďalej. Španieli to vždy pokazia, to je hrozné. Tak ale... Aj Taliani to určite kazia. Taliani nie, vidíš, tam dokonca tá populácia není, hej, ale tí Španieli skutočne tú populáciu majú väčšiu, výraznejšiu. Práve tomuto hrabošovi strašne vyhovuje, pretože je to stepný druh živočícha. Takže on rád, keď neprší. On rád, keď ho nevyplaví a navyše má strašne veľmi dobrú rozmnožovaciu schopnosť. Sú po niekoľkých dňoch schopné opätovného sa rozmnožovania. Počúvate podcast Ochrany dravcov na Slovensku Vtáčia akadémia. Roman Slobodník z Ochrany dravcov na Slovensku. Roman, ahoj. Pekný operený deň. Ja sa volám Ďuro Sabo a dostal som pomarančový čaj. Nejaký ovocný. Ovocňák. Áno, niečo ovocné. Budem si tu popíjať a budem sa veľmi tešiť na všetky informácie, ktoré nám Roman povie. Je marec. Začneme teda tým, že čo ty spolu s kolegami samozrejme v týchto dňoch robíte. A keďže ja už som asi 1% odborník na dravce, tak si tipnem dve činnosti. A tou prvou je nejaká oprava búdok a potom som rozmýšľal nad tým, že to zimné sčítanie vtákov alebo dravcov, ale to už asi je za vami. Tak ako to je? To už je za nami. V prvom rade marec, poberaj sa starec, takže by sme nemuseli robiť v podstate už nič. Ako sú na tom tie búdky? Tie búdky, je to v podstate taká dobrá rehola. Ale to je niečo, čo robíš, čo ja viem, od novembra? No závisí, aké sú počasie, aké je podnebie. Teraz sme mali za sebou pomerne suchú, veľmi suchú zimu, to znamená, dalo sa robiť absolútne bez problémov aj v lesoch, aj mimo lesov. To znamená, sme behali po teréne ako elfovia, pretože pôda bola zamrznutá, vtedy sa to robí rýchlejšie, lepšie, fajn. No ale nikto nemladne na ni búdky, takže o to väčšia robota je s nimi, pretože tie skôr vyliahnuté alebo skôr narodené, skôr zbúchané, to je ten najsprávnejší termín, sme skutočne museli dávať dokopy niektoré ozaj veľké repasy, kde v podstate z búdky ostala iba 2-3 steny a všetko ostatné sme menili ako klby. No. Dobre, a keď to čistíte, našli ste v tých búdkach niečo, čo vás prekvapilo? Jasné, pri tých drobných spevavcov, ktoré v tých búdok mám okolo 700, tak tam som sa dozvedel až teraz vlastne, že po tých hniezdičoch, kedy ja som už kontrolu búdok uzavrel, ešte nabehli nejaké ďalšie, napríklad po sikorkách mucháriky. A aj to vo veľmi neskorom termíne, dokonca v druhej polovici júna ešte hniezdili, kedy to už neotváram, pretože tie mláďatá sú vonku, ale zrejme išlo nejaké buď náhradné hniezdenie, alebo dokonca druhé znášky. Takže skutočne zaujímavé, plus až vlastne takto na jeseň sa dozvedám o tej reálnej produktivite, pretože spravidla tie najmenšie mláďatka nie vždycky vyletia, takže potom kontrolujem, či v tom hniezde ešte nie je nejaká zdochlinka a podobne. Takže to je jeden aspekt, to čistenie, a druhý aspekt je tá oprava a príprava tých budok na ďalšiu hniezdnu sezónu, pretože klope nám pomaličky za dvere, také brzlíky už môžu začínať. No dobre, a to je ako? Ty ideš do lesa a máš všetky možné klince, kladivo a rôzne takéto nástroje, proste si to vláčiš so sebou. No ako hodinový manžel, akurát nejdem do domácnosti, ale idem do lesa a je to čím ďalej tým viacej namáhavé, pretože aj tých vecí nosím viacej, kvôli tomu, že treba tam viacej upravovať. Vtáky to ocenia. Preto to robím. To je jediná vec, ktorá keď si skropaj mi potu sa dám do auta. Spravidla prvýkrát urobím iba obhliadku, že ktoré treba opravovať a ktoré treba riešiť, a druhýkrát už idem s týmito klincami, kladivami, tmelmi, terovými papiermi, drôtmi a neviem či všetkým. Skrátka niekto doma stretne, si myslím, že som nejakú chatu vyraboval v okolí. Nebezpečné. K tomu sčítaniu sa dostanem, ale 3-4 mesiace bolo ticho. Nikto nám tu neštebotal a konečne už aj takto v marci sa to všetko prebudza. Kto nás teší svojim spevom v týchto dňoch? Už to začalo. Prvé boli také veľmi nesmelé tóny síkoriek ešte niekedy na konci januára, kedy počas tých dlhších dní, už po tých 3 kráľoch si občas nejaký samček hvizdol, tak nesmelo veľmi, ale skutočne teraz už sú tie rána úplne iné. Ďatle už drumblujú v podstate naplno. To je hlavne ďateľ prostredný, teraz sa krásne ozýva žlny, tiež už veľmi pekne tesáre, tej máme vyslovene tok. No a dokonca už tu máme aj prvých
spievajúcich, tých, ktoré už prileteli. A tam patrí napríklad takou peknou, aj estetickou choreografiou sú cíbiky chochlaté, ktoré síce nespievajú, lebo nemajú vyvinutý ten syrinx na spev, ale robia napríklad také zaujímavé letové manévre. To sú také bahniaky, ktoré v podstate teraz na jar môžeme vydať vo veľa väčších počtoch počas hniezdenia. Škorce, tie takisto, tie sú skvelé aj čo sa týka imitovania týchto rôznych farebných a hudobných variácií, pretože už prišli v tom vyfešákovanom hniezdnom fraku. Oni cez zimu v podstate zhodili kabátik. No a z tých ďalších, ktorí sa už aj chystajú na spev, tak to sú tí lesní práve speváci. Brhlík lesný, kôrovník dlhoprstý, tak tieto už skutočne, keď sa človek započuje, tak už ich počuje. Kôrovník dlhoprstý? V živote som nepočul meno tohto fešáka. Tak dlhoprstých si mal v Káčerove, určite. No isté, ale neboli to kôrovníci. Tento nekradne. A to je čo za vtáka? To je úplne fantastický fogel. V tomto momente som totižto prišiel na to, že máme novú rubriku. Vždy si predstavme aspoň jedného vtáka, o ktorom ľudia, nebojím sa povedať, vedia minimum. Kôrovník dlhoprstý? Z tohto pohľadu vlastne áno, tým, že je nenápadný, malý, taký, no tak vlastne ľudia ho častokrát nepoznajú a častokrát ho aj určite prehľadli v lese. Jeho spev je veľmi nenápadný, ale keď sa ho naučíš, tak zistíš, že není až taký zriedkavý, ale je to fantastický vták s dlhým zobákom. Áno. Kôrovník chodí po kôre. Aha, čiže sa tvári ako ďateľ? A má vyslovene také kryptické sfarbenie, to znamená, že splýva s kôrou. Jasné. A keď lezie, tak v podstate jediné, čo uvidíš, je biele brúško, ktoré on má, ale inak je celý taký hnedý, presne ako tá kôra. Dlhý zobák, spoza kôry vyberá rôzne druhy hmyzu. Aký je veľký? Drobec, to je totálny drobec, možno že nejakých 12 cm. Čiže ten zobák je asi neprimerane dlhý k jeho veľkosti. Áno, v podstate troška sa podobá na tie tropické nektárovky a takéto druhy, ktoré majú tie zahnuté klofáky. A to je vták, ktorý je tu celoročne? Áno, to je totálny rezident. On v podstate neopúšťa tie svoje hniezdne okrsky ani v zime, ani v nejakom inom období. Či staré, či mladé vtáky sú totálne im verné. A občas sa dokonca objaví na krmitku a vtedy ho tí ľudia hlásia, že vidím tu takého zaujímavého vtáka, v podstate ako keby... Čo to je? Áno, že taká myška, ktorá sa zrazu objaví na krmitku, pretože on ani moc nelieta, on veľmi často lozí skutočne po tej... že cupita hore dole, jasne. Áno, a doslova aj do toho krmitka skôr tak ako preskočí. No a čo ešte u neho zaujímavé je to, že keď lezie po tých stromoch, tak na ten druhý strom nezletí akoby horizontálne, ale zlezie k pete toho druhého stromu a tam zase začne šrobovať. Tak, že nepríde o tú kôru, kde môžu byť dobroty. Tam môžu byť nejaké 3-4 metre, v ktorých niečo on nájde. Takže fantastický vták, úplne zaujímavý, veľmi špecifický aj z hľadiska hniezdenia, pretože on za to vychlípenou kôrou alebo v nejakej tej polodutinke aj hniezdi. On si nestavia nejaké klasické hniezdo na vetvičke alebo niečo podobnom. Takže... Ale niekde za kôrou. Za kôrou, presne tak. No a má ešte aj parťáka. Okrem dlhoprstého skúsi tipnúť, ako máme druhého na Slovensku. Čiže sú dvaja kôrovníci? Tak. Kôrovník dlhoprstý a kôrovník zvedavý. Krátkoprstý. ešte, že tak. Dobre, a títo žijú v pomerne veľkých množstvách, čiže nie je to nič extra, respektíve inak. Dá sa vidieť. Dá sa vidieť, nie je to super raritka, ale tým, že žije tak nenápadným spôsobom života, tak je to zaujímavý druh, že málo kedy ho uvidíš, hoci tam je. To je taký akože veľmi, veľmi zaujímavý aspekt, ale práve teraz z jary, v tomto marci, napríklad, keď ho chce človek vidieť, tak stačí prísť do nejakého lesa, pustiť mu tú nahrávku a teraz je to najlepšie obdobie, pretože samce sú mimoriadne útočné a niekedy dokonca u tohto druhu aj samička útočí na toho nevedomého soka. Aha, tam dám reproduktora, budú mi ho ničiť? Stávajú sa také, že dokonca vyslovene, že sú to útoky na ten zdroj toho zvuku. Dobre, takže sme si predstavili kôrovníka dlhoprstého a krátkoprstého. Sú asi príbuzní, pochopiteľne, čiže majú veľa spoločných znakov. Je to, okrem toho zvuku, okrem toho spevu, sú na ne rozoznanie. Častokrát, aj keď ich majú krúžkovateľia v rukách, musíš také 2-3 minútky sledovať a merať a takéto veci, aby si vedel, že kým máš tú česť. A teraz si poslucháč hovorí, to je super, kôrovník dlhoprstý, v živote som to nepočul a zrazu som múdrejší. Perfektné. K tomu sčítaniu sa dostaneme na záver tejto epizódy, ale mám tu jednu, nebojím sa povedať, posluchačskú otázku. Dostal som informáciu o tom, že za posledné obdobie sa množili otázky ohľadom biologickej ochrany plodín. Už
tento výraz je pre mňa, že by som to možno nevedel ani napísať. Hlavne či a ako prilákať dravce a sovy do okolia malých sadov a či vedia pomôcť s lovom hrabošov. Čiže poďme na tú biologickú ochranu plodín. To je biologická ochrana plodín, to je niečo, čo teda nám zabezpečia vtáky. Áno, v podstate tá konvenčná alebo klasická cesta je o tom, že máš pole, na jar ho postriekaš nejakými rodenticídmi alebo nejakou takou inou dobrotou. To je čo? To sú nejaké pesticídy, ktoré robia čo? Rodenticídy sú vyslovene látky, ktoré sú zamerané na to, aby sa ti tam hraboše nenamnožili alebo nepremnožili. Jasné. V podstate pôsobí to ako prevencia voči nejakým biologickým škodcom, najčastejšie hrabošpóny. Tie škody môžu robiť aj iné druhy drobných zemných cicavcov, ale v zásade 99% problémov sú spojené s hrabošom. Dobre, čiže na jar to postriekam. A myslíš si, že máš vybavené. No, tak nemáš. Častokrát nie a práve preto v posledných rokoch aj v súvislosti troška s tou zmenou klímy, s dlhodobými obdobiami sucha, to práve tomuto hrabošovi strašne vyhovuje, pretože je to stepný druh živočícha. Takže on rád, keď neprší. On rád, keď ho nevyplaví a navyše má strašne veľmi dobrú rozmnožovaciu schopnosť. V podstate sú po niekoľkých dňoch schopné opätovného sa rozmnožovania. Máš tu druhú alternatívu a to je tá biologická ochrana plodín. Ja hovorím, že vynachádzame koleso, pretože naši starí dedovia a starí rodičia, čo mali na tých poliach? No, boli to tiež také tie barličky alebo búdky sa začali vešať. Tie prvé búdky neboli z nejakých ochranárskych alebo nejakých iných nálad a metód. Poďte sem a húbte mi hraboše. Ale boli to lesáci. Praktické veci. Presne tak. Boli to lesáci, ktorí chceli kontrolovať v tom čase nejaký druh škodcu. V tom prípade to boli nejaké hmyzy, ktoré niečo žrali. Hej? Toto je v podstate analógia na našich poliach. No a tie čísla sú ozaj zaujímavé. Zjednodušene povedané, čím vo väčšom to robíš, tým viac si vieš pomôcť. To znamená, čím viacej máš tam tých búdok, tak tým viac vieš v podstate tej úrody zachrániť. Ono tie rodenticídy majú ešte jednu blbú vlastnosť a to je to, že ak takého oťapeného, otráveného hraboša zožere nejaký predátor, spravidla môže zahynúť aj on, či už teda sekundárne, alebo teda, že sa mu to postupom času nejak naakumuluje, tá hodnota tých otrávených vtákov, alebo jednoducho v nejakom jedincovi je toho tak veľa, že ho to zloží hneď, to hlavne pri tých menších druhoch, alebo to môže mať vplyv na potomstvo, že ten vták síce prežije, to sú tie myšiarky ušaté v posledných rokoch, ktoré nachádzame s divnými vajcami, ale už sa nemnožia ďalej, že jednoducho ten vták ešte funguje, ale tie rodenticídy, ktoré sú v tej potrave, spôsobia to, že napríklad sú už neplodné. No dobre, a neviete vy majiteľom sadov alebo nejakých polí povedať, počúvajte, vymyslíme tam tie budky, dáme ich tam 20 a je vec vybavená? Jasné, toto sme riešili aj celkom úspešne už v 2019, kedy polku juhozápadného Slovenska zožrali hraboše, tak sme boli, v podstate nám bol umožnený vstup aj na regionálne komory Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory. Tam sme to riešili a plno tých poľnohospodárov si v podstate aj dalo povedať a riešili túto pomoc a boli s ňou spokojní. Problém je v tých cykloch hraboša. No, keď to nainštaluješ, tak v podstate si myslíš, že je pokoj, lenže ten hraboš robí s tou populáciou toto. Hej, to sú, čiže robí takú nejakú sinusoidu. Poslucháči, aby vedeli presne. Naznačil som krivku, čiže 3-4 roky môže byť pokoj a potom to buchne. Kamarát, ktorý sa týmito hrabošmi zaoberá, to volá, že tiká tam potichu atomová bomba. Ty si myslíš, že je všetko v poriadku, ale tie hraboše sa skrátka raz za tých 4-5 rokov naakumulujú, vybuchnú a vtedy je potrebné, aby tam tie búdky v tej krajine boli. Vo veľkom to robili napríklad Španieli a tie čísla boli skutočne zaujímavé. V podstate to zničenie tej úrody, keď na tých búdkových plochách bolo menšie o 30% oproti konvenčným alebo oproti tým klasickým rolám a takisto sa podielali tým pádom významne, keď máš menšie škody, tak máš väčší výnos, máš väčšiu úrodu. No pochopiteľne. Takže toto všetko zaberá a samozrejme potom to má aj nejaké interakcie už v rámci tých vtáčich spoločenstiev, čo asi tých poľnohospodárov nezaujíma. Ale pre nás tam boli tiež zaujímavé výsledky, že keď tam máš napríklad veľa týchto sokolov, alebo viacej myšiarok, alebo väčší počet plamienok driemavých, tak napríklad nemajú radi tieto plochy väčšie druhy dravcov, ako sú orly alebo myšiaky. Takže tie sú potom akoby vyčlenené na perifériu týchto búdkových ploch. Jasné. No dobre, a teraz otázka, ako prilákať dravca a sovy, to je jasné. Čiže dáme budky alebo barličky. A vedia všetci poľnohospodári, alebo ten, kto má sad, akú budku
pripraviť dravcom alebo sovám? No, v tomto sú skvelé tieto budky pre sokola myšiara a myšiarku ušatu, pretože od týchto dvoch druhoch sa najviac bavíme. To sú tie tzv. Myofágne, to znamená myšolovné druhy vtákov. No a tieto budky sú strašne jednoduché. Na to netreba mať jadrovú fyziku alebo niečo podobné. To je skrátke 30 na 30 na 30, 30 výška, 30 šírka, 30 hĺbka a z prednej strany necháš polku steny otvorenej na to striežku niečím obalíš. Čiže žiadny otvor na vchod, ale len vyslovene takú pololištu, taký mantinel je iba. Áno, presne, aby mláďatá alebo vajíčka nevypadli. Jasne. A je hotovo a dokonca tieto budky ešte majú jednu výhodnú vlastnosť, že ak ťa nezaujíma potrava tých daných vtákov, nemusíš to každý rok čistiť, pretože tie sokoly alebo sovy urobia prvé čo, keď do tých budok prídu z jary. Vyhrabkajú si to a idú ďalej. Dobre, ale striežku dáš ešte. Striežku dáš a striežku obalíš, nech to vydržíš. Keď už tú budku robíš, tak nech ju máš aspoň na 10 rokov. Áno. No, a toto zaberie? Toto zaberá. Samozrejme, netreba od toho čakať zázraky, že jedna budka mi vyrieši celú úrodu. Dajte ich 10 a budete prekvapení. Daj ich 20, 30, 40 s odstupom dvoch budok 50 metrov od seba. A to skutočne je tá populácia týchto dvoch druhov myšiarky a sokola myšiara je tak bohatá, že dám 30 búdok a 30 párov mi tam nabehne? Neplatí to jednak jednej a preto odporúčam väčší počet búdok, pretože nie každá búdka samozrejme je obsadená, ale čo je skvelé na týchto vtákoch je to, že sú manažovateľné. To znamená, že oni sa presúvajú aktívne za tými búdkami, že si ich vyhľadávajú. Aha. Napríklad tú kampaň, čiže tým pripravuješ živnú pôdu. A kto iný by tam prišiel ako oni? Tam napríklad použijem jedno číslo, tú kampaň, ktorú sme mali s energetikmi, tu Hej Sokoly, tak tam máme obsadenosť na úrovni 95% už aktuálne, po niekoľkých rokoch. Tie prvé roky nie sú také bohaté, ale potom už aj keď tie mláďatá sa usádzajú tých vtákov, ktoré sa tam vyliahli, majú prirodzenú tendenciu zahniezdiť čo najbližšie tam, kde sa vyliahli. Ochrana dravcov na Slovensku je občianske združenie, ktoré sa venuje výskumu a ochrane dravcov a sov žijúcich vo voľnej prírode na Slovensku. A teraz, mám sad, mám pole, minulý rok bol fajn, hraboš to nepreháňal a ja zrazu zistím, respektíve inak, kedy ja zistím, že tento rok je tá atomová bomba, že je problém. A druhá časť otázky, keď rýchlo rozvešiam budky, ešte to stihnem? No, to si hrabol do takej veľmi, v podstate tej najťažšej problematiky, pretože o toto nám ide a o toto sa nejakým spôsobom sporíme, pretože my, to máš ako s požiarom v tej Kalifornii, je blbosť, je logické, že hasíš, keď horí najviac. Áno. Ale ty musíš spraviť tú prevenciu. Čiže ideálne, keď tam tie búdky sú už dávno predtým. Problém je, s čím sa my stretávame, je to, keď poľnohospodári hovoria, už mám problém, poďte to riešiť. No vtedy už je neskoro. Vtedy sa už samozrejme nedá, tie vtáky musia pôsobiť preventívne. Niečo urobia, ale je to v podstate také, že urobili sme niečo skôr pre pocit, aby sme reálne vyriešili problém. Dobre, ale keď ja rozvešiam 30 búdok a bude normálny rok hraboša, že nič sa nedeje, to neznamená predsa, že tie budky obsadí niekto iný alebo ich zničí, veď oni tam môžu byť. Samozrejme, oni fungujú ďalej a plnia tú svoju funkciu. Tam tá funkcia je oveľa dôležitejšia ako to, keď už je hraboš v gradácii, pretože ona spôsobia to, že tá gradácia síce nastane, pretože to je prirodzený prvok toho druhu, ale nepôjde tá sinusoida tak strašne vysoko. Jasné. To je najdôležitejšie. Toto v podstate sme riešili aj nejaké obdobie s ministerstvom pôdohospodárstva, bohužiaľ sme nepochodili, že jednoducho my potrebujeme aktuálne, a je to zaujímavé aj poľnohospodárov najmä, riešiť to, aby sme vedeli, v ktorej časti Slovenska aktuálne ten hraboš ako na tom je, aby sme vedeli... A to sa dá zistiť? Samozrejme, tým, keď tú populáciu v podstate monitoruješ, a vidíš, že máš hraboša v množstve, neviem, dáva sa 50 pascí, keď sa chytajú 3-4, problém není, ale keď uvidíš napríklad na jeseň, že začína nám stúpať, že už máme v 50 pasciach 20 alebo 30 hrabošov, tak už bude problém. Vtedy sa treba zakročiť, pretože o pol roka ich máš potom na 50 pascí, 50 odchytených. No a ty máš pol roka na to, aby si rozvešal budky a máš pokoj. To je ono, that's it. Čiže sme vlastne vyriešili problém. No, nevyriešili, pretože... No my dvaja áno, my tomu rozumieme. Ale keďže momentálne tento monitoring absentuje a nie je štátom podporovaný, tak v podstate to ostáva na nejakej hobby aktivite a chodeniu po poli. No dobré, ale vtáčkari, vy odborníci, máte riešenie a máte aj spôsob, ako to urobiť. Áno, nie je to samozrejme všeliek. Vždycky dodávam, že ruka v ruke s týmito búdkami majú ísť aj nejaké opatrenia v krajine, aby tá krajina nebola taká homogenizovaná, to znamená, aby tie role neboli také obrovské,
pretože potom ten vták nemá kde loviť. Hej? Áno, treba to predeliť, nech si má kde sadnúť a tak ďalej, jasné. Tak. Takže už ťa pasujem za 2% dravčiara. Díky moc. Sa mi páči, že posúvame tieto veci. No, už otázne je, prečo to tí zodpovední nevyužijú, tieto mudrosti vaše, ale dobre. Zakončil by som to pozitívne. Počet týchto, nazval by som to, novodobých poľnohospodárov, ktorí fandia takýmto veciam, vzrastá. Tak to je super. Super. Už len jedna informácia z Vtáčieho bulváru. Aha. Mali sme rekordné počty zimujúcich dropov na sislovských poliach. Čo sú rekordné počty dropov zimujúcich? Je to až neuveriteľné, pretože bavíme sa o veľkom vtákovi, je hoviatko. Ktorý má veľmi pomalú stratégiu rozmnožovania, to znamená, nemá ako sikorka 11 mláďat. V podstate pred nejakými 20 rokmi, kedy dropa na Slovensku bolo vzácnosť pozorovať, tak dnes tá zimujúca populácia v tom panonskom regióne, rozumej od Viedne po Bratislavu a od Bratislavu niekde k Mošon na Ďarovaru, tak to sčítanie, ktoré sa urobilo, tak bolo neuveriteľné. Dokopy bolo sčítaných 612 dropov. To je vzrušujúce? Opakujem, 612. To je strašne veľa? To sú čísla, ktoré sme historicky v tomto regióne v podstate za posledných možno 50 rokov vôbec nemali. Dobre, čiže keby si povedal 300, už to je vzrušujúce. No, za mňa už aj 200 sú fajn. A 600 je teda 600 brutál. je neuveriteľné, perfektné. Hlavne pri týchto v podstate aktuálnych nejakých podmienkach, ktoré sa dejú. Takže tým dropom sa evidentne na tom pohraničnom regióne darí. Drop tu zimuje? Čiže on nelieta hore-dole, nemigruje? Je to taký zaujímavý tvor, oni sa presúvajú za potravou, ale tie také nejaké veľké presuny ho nie sú známe. To znamená, lebo je lenivý? Lebo je veľký, ako lebo nechce to nepotrebuje hlavne. Lebo ja ho vnímam ako taký profesorský typ, ktorý sa tak ako zamýšľa, špekuluje, že to nie je taký niekto, kto si povie, ježiš, teraz rýchlo idem. Vrtula v zadku. No, nič také. To vôbec nie, ale tie presuny sú u nich známe a typické. A práve to sa im stalo v minulosti veľmi v podstate rizikové alebo kritické, pretože pri tých preletoch oni tým, že sú ťažkotonážnici, také veľké hovátka, tak majú veľmi zlú manevrovaciu schopnosť. Takže práve elektrické vedenia, ktoré im boli postavené v dobrej viere, že teda nám ľuďom donesú elektriku, tak pre dropy sa stali v podstate rizikovou prekážkou číslo 1. Pri tých presunoch za potravou z jedného pola na druhé, tak častokrát teda do týchto vedení narážali. Ale dnes už máme na toto recept, tie vedenia sú pooznačované, zviditeľnené, aby ich tie dropy videli na väčšiu vzdialenosť a vyhli sa im. A celý svet vie o tejto informácii, že tu nás v okolí je 600 dropov zimovalo a sú z toho nadšení? No, chvália nás? Závisí kto a ako, pretože pre nás je 600 dropov niečo úžasné, ale potom tu máš Španielov, ktorí tie populácie majú namlátené na niekoľko tisíc. Samozrejme niekoľkonásobne väčšia krajina a tak ďalej. Španieli to vždy pokazia, to je hrozné. Tak ale... Aj Taliani to určite kazia. Taliani nie, vidíš, tam dokonca tá populácia není, hej, ale tí Španieli skutočne tú populáciu majú väčšiu, výraznejšiu. Tam napríklad je zaujímavé, že tie dropy sa chovajú troška inak, tam preferujú aj viacej krovinatú alebo lesnatú krajinu, dokonca sa vyskytujú v olivových hájoch a podobne. Takže je to troška iný drop, hoci je to ten Otistarda. Dobre, ale tento drop je ukážka toho, že keď človek chce a vytvára podmienky, vie tým vtákom a nielen dropovi alebo zvieratám proste pomôcť. Bodka. Za mňa, keď sa chce, tak sa dá a je to o tom presne, že ľudia, keď spolu rozprávajú aj z rôznych profesí, napríklad poľnohospodári, ochranári, tak toto je krásny príklad tej produktívnej spolupráce, takže tešia sa tomu momentálne aj poľnohospodári, aj vtáčkari. A teraz všetci tí, ktorí čakajú na zimné sčítanie dravcov, sa dočkajú, lebo si hovoria, bože, tak pustil som si túto epizódu a stále o tom nehovoríte, základná informácia. Čiže zimné sčítanie dravcov na Slovensku máme za sebou. Máme čísla? Máme čísla. Polepšili sme si? A v podstate je dôležité povedať, že teda nešlo len o slovenský projekt, ale boli do toho zapojení Maďari, ako na pyramíde ten vrchol. Oni sú tí hlavní motor a ten hlavní organizátori. Boli do toho zapojení Česi, takisto dokonca Rakúšania, Slovinci, Rumuni, takže, a dokonca aj Srbi. Takže skutočne bolo to v podstate celom tom panonskom regióne. No a tie čísla sú vo všeobecnosti zaujímavé, druh od druhu, ale akože tá vlajková let toho sčítania, to sú tie orly, takže tam v podstate sú veľmi podobné čísla ako tie v minulých rokoch, aj keď nie sú úplne pozitívne, nastal tam pokles takisto u orla kráľovského, síce len mierny, u orliaka morského o niečo výraznejší.
Zaujímavosťou pre mňa boli, že sa tu vyskytovali nie na úrovni 1-2 kusov, ale bolo zaznamenaných až 9 orlov hrubozobých. To je taký ten vták, ktorý napríklad na Slovensku sa výnimočne vyskytne. No. Ale teda hlavne na juh od nás občas nejaký prezimuje. Mňa čo najviac prekvapilo bol počet kaní močiarnych, ktorých boli zaznamenaní v tomto regióne, ale zo Slovenska ani jedna. To znamená, vidíš krásny ten posun, že o pár kilometrov južnejšie ten biotop už môže byť úplne inakší z hľadiska zimovania toho vtáka. Aha, čiže my im nerobíme podmienky. U nás nie sú vhodné podmienky z hľadiska zimovania. On ten vták... Aj keby sme sa snažili? Aj keby sme sa snažili. No, tak potom klimaticky to není úplne... To je zaujímavé, že ona normálne zimuje aj v Afrike, ale zrejme aj ona reaguje na tú zmenu troška klímy, pretože kedysi zimujúca kaňa močiarna aj v stredoeurópskom regióne bola vzácnosť. No čo ešte zaujímavé? A rastie nám napríklad haja červená, tá zvýšila tú svoju početnosť aj oproti minulému roku výrazne. Tie menej potešiteľné, ale zasa interpretovateľné veci je pokles myšiaka severského a kaní sivých. A to je opäť o tom, že ten hraboš po tom minulom roku, kedy bol hore. Minulý rok bola atomová bomba. Tak tento rok to išlo nižšie, takže tieto severské vtáky, ktoré tu u nás iba zimujú, trávili tú zimu s najväčšou pravdepodobnosťou niekde inde. Čo ešte zaujímavé je ohľadom zimného sčítania? No, mňa zaujímali tí najpočetnejší a tým pádom aj tí najbežnejší. To je myšiak aj sokol myšiar. No a obidva tiež tieto druhy klesli oproti minulému roku v rádovo minus 10%, čiže to není nič dramatické. A tiež je to samozrejme z toho dôvodu, že tie mláďatá týchto druhov sú potulné alebo dokonca migrujúce, takže tie, keď uvideli, že není tu potrava, tak tie si odleteli ju hľadať niekde inde. Ano. A tie staré vtáky tu ostávali, čiže není to nič dramatické. A z týchto čísiel toho zimného sčítania dravcov, vy vidíte niečo, na čom musíte makať, aby to na budúce bolo lepšie? Za mňa je to veľmi dobrá taká križovatka, že o čo sa treba možnože starať. To znamená z môjho pohľadu, ako človeka, ktorý sa nejak zaoberá vtákmi, tam, kde nám to klesá. Klesá, pochopiteľne. Čiže orly si žijú svoj život, zase závisí, ktorý. Orol kráľovský je na tom veľmi dobré, orliak nám tiež stúpa, napríklad orol kriklavý, ten tu v zime síce není, ale na základe hniezdiacich párov vidíme, že orly kriklavé nám pomaličky, ale veľmi dlhodobo už klesajú. Takže napríklad zainvestovať energiu do tohto druhu, sťahovavého druhu orla a možno menej sa venovať tým ostatným druhom, o ktorých som hovoril, že stúpajú. A čo je to zainvestovať energiu? Čo teda urobíte pre orla kriklavého? Čo sa dá robiť? Môžu to byť rôzne postupy. Tým z rýchlosti premýšľam tým, že je to druh vtáka, ktorý má rád trvalé trávne porasty, ale zároveň si prilepšia nejakou žabkou. Častokrát, že loví nie len teda drobné zemné cicavce, tak jednoducho starať sa o to, aby tie polia pod tými pohoriami, kde on hniezdí. On není ten južanský typ, ale má rád kopce a teda pohoria, v ktorých hniezdí, aby tie polia ostali naďalej poliami alebo lúky lúkami. Jasne. Tým, že som tam spomínal tie žaby, tak napríklad urobiť tam nejakú teda periodickú mokrať, kde sa zlepšia teda podmienky obojživelníkom. Ukázalo sa ako veľmi významné zachovávanie starých stromov v porastoch, to znamená, robí sa aj ten otrocký monitoring, ktorý poznáš, vieš, že kde zahniezdí, následne sa dohodneš s lesákom, nepil tam od apríla do júna, lebo vtedy tá samica sedí na vajíčku a malom mláďatku, jednoducho. A chceme, aby prežilo, jasné. 90% tých stretnutí je fajn, je produktívnych, lesák sa tomu ešte poteší, fajn. Ďakujem, že si mi povedal, usmerním svoju ťažbu, pôjdem teraz niekde inde. Rozumiem. Ale už na základe tohoto, čo ti hovorím, asi vidí, že to nie je na 2-3 hodinky, že sadneš k počítaču. Takže je to strašne náročné, strašne namáhavé a teda stojí to čas a energiu. Páči sa mi, že som asi 200 sekundy mal pocit, že chceš pomáhať aj žabkám a potom si hovorím figu borovú, on tým dravcom pripravuje bufet. Takže dobre, ale no. O tomto sa môžeme niekedy pobaviť. Za mňa pomoc obojživelníkov je jedna z najväčších prínosov pre prírodu vôbec. Samozrejme, to ja myslím, ako žartujem. Pretože, lebo to nie je to len o dravcoch. Aby som to iba dopovedal, pretože oni sú v tej potravnej pyramíde na strede a sú štúdie, ktoré dokázali, že pomoc obojživelníkom znamená pomoc absolútne celému reťazcu. Čiže toto napríklad realizujem a nedaleko chalupy, kedy sa už 3 roky snažím zachrániť jednu mokrať, aby teda tam tie skokany sa mohli ďalej vyvíjať, pretože
v okruhu 5 km nepoznám inú močarinu, kde by tieto skokany mohli žiť. Vyšlo zo zimného sčítania dravcov a sov nejaké alarmujúce číslo? Alebo niečo, pričom ste si povedali, tak už je tu fakt veľký problém? Kontrolka vyslovene nezablikala nejakým takýmto smerom. Tie niektoré počty, aj tie neveselé sme očakávali. Z môjho pohľadu okrem... Viete ich vysvetliť? Vieme ich vysvetliť. Z môjho pohľadu taký ten skutočne druh, ktorému sa nedarí a nevieme si nejako s ním pomôcť. Aj ten manažment je veľmi náročný. Je napríklad jastrab veľký, kedysi dosť bežný druh dravca, tak tie jeho počty tiež nám stále klesajú, ale tam jeden z tých dôvodov, alebo jeden z tých hlavných dôvodov toho poklesu je aj tzv. Západonilský vírus. No a s týmito malými drobcami vieme veľmi, veľmi ťažko súperiť. To aj doslova sme zažili aj na vlastnej koži v podobe teda pandémie COVID-19. Dobre, ale skončíme niečím pozitívnym. Prosím ťa, čo sa týka toho sčítania, čo bolo fajn, veselé, super. Tak to sú haje červené, určite. To je druh, ktorý pred pár rokmi aj na Slovensku bol v počte niekoľkých párov a dnes z toho západu k nám prenikajú stále vo väčšom a väčšom množstve a aj tá populácia jednoducho už pomaličky nie je len taký ich vysnenou destináciou alebo miestom, kde sa rozšíru takým panstvom, není len Záhorie, ale už sa nám jednotlivé páry posledné roky ukazujú aj smerom na stredné Slovensko. No a ešte potom je taká izolovaná populácia v Laboreckej vrchovine, tak táto tiež verím, že možno, že o niekoľko rokov môže byť dokonca až prepojená. Tento diel Vtáčej akadémie vznikol vďaka finančnej podpore od nadácie ZSE. Ďakujeme. Počúvali ste ďalšiu časť podcastu Vtáčia akadémia, podcastu ochrany dravcov na Slovensku. Ak nám chcete čokoľvek napísať, tak sa ozvite na dravce@dravce.sk.